ruce za pleca, preto je to veľmi divná vec, že som nosia ešte mládene, ani vám to nepoviem, koľko ma už prevodiem, ale ja som každej pošlopol a do ústa zaspieval. Len zručený, môže byť neukážený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem.
Toto číslo si zaplatí veľký potlesk. Zaslúži to všetko. Ďakujeme novým manželom za krásny prejav tanca.